Čaute, som Peter Sagan, jazdím predtým Liquigas Cannondale a pozdravím všetkých. Tak začal som jazdiť na bajku, keď som mal 9 rokov. Vlastne začal to bolo skôr taká zabavka, potom sa to prevratilo vlastne ako keby robota. Ale stále som rád, že robím to, čo ma baví a k bicyklu ma priviedol môj starší brat Juraj, čo tiež teraz vlastne bicyklujeme, jazdíme v jednom týme. No a ako začali sme tým, že naša krstná mama nás dovedla do cyklistického týmu v Žiline a vlastne celé sa to nejak vyvinulo, že teraz sme v Liquigas. Tak do profesionálnej cyklistiky som vkročil ako veľmi mladý jazdec, čo je dosť neobvyklé a vlastne hneď som dosiahol také veľké úspechy. Minulý rok som dosť prekvapil na Paríž-Nice, keď som vyhral na dôležitých pretekoch moju prvú etapu a potom sa to všetko začalo valiť. Som veľmi rád, že sa mi môže takto dariť a vlastne je to aj také veľké prekvapenie pre mňa, pretože keď som vstupoval do Pro Touru, tak som vôbec na to ani nepomyslel, že by som mohol vyhrávať hneď takto od štartu etapy a ako vravím, je to veľké prekvapenie pre mňa. Tak keď som vošiel do profi pelotónu, tak najväčší zážitok som mal možno keď som vyhral tú moju prvú etapu, čo som veľmi chcel, ale zase také najviac preteky, kde sa cítim dobre, bolo okolo Kalifornie v Amerike, okolo Kalifornii. No a tam vlastne na mňa robí ten dobrý pocit tí fanúšikovia, lebo sú tam úplne spontánni a takú atmosféru, ako som zažil tam v Amerike, som ešte teda za svoj život nezažil, takže ten pretek sa mi veľmi páči. Určite teraz začínam tiež pociťovať taký ten nátlak, nechcem povedať slávy alebo čo, ale tej popularity, že sa objavujem v novinách, po tých výsledkoch sa vrátim na Slovensko a už ľudia tiež si všímajú, že kto jazdí na bicykli, čo je veľmi dobré aj pre tú slovenskú cyklistiku, pretože už to upadalo a myslím si, že teraz sa to začína pomaličky možno stavať zase na nohy. No a tiež je to pekný pocit, keď napríklad niekde idem a vidím, že sa niekto pozerá a až si šerka, že tam ide Sagan, tak není to zase úplne, že by som bol nejaká celebrita, ale nie sú nejaké momenty, kedy si to aj ja všimnem. Tak vlastne cyklistika ma dovedla aj k veľa cestovaniu. Cestujem vlastne po celom svete, čo som veľmi, veľmi rád a vlastne je to aj taký možno životný splnený sen, že som videl už teda dosť veľký kus sveta a tiež už mám nejaký ten pohľad, že kde by bolo dobre, kde sa ako žije, že ako sme aj tu na Slovensku na tom. No a musím povedať, že teda sa mi veľmi páči na Slovensku a určite kebyže si chcem vybrať, kde bývať, tak idem bývať tu.